Ja neviem. Všade sa mi sex. Človek príde domov, zapne televízor, no a čo tam je? Ten sex. No a potom kúpim si noviny a zase sex. No čo už nie, iná zábava? Niečo hodnotnejšie? Ja som, šéfe, videla prvýkrát sex, keď som mala 13 z videa u kamošky. Malo to... odporné. No, nehovorím. A ja som videl prvýkrát, keď sme boli s rodičmi na dovolenke v Bulharsku, tak som špehoval na nudistickej pláži. No! Šéfe, a ja som si prvýkrát skúšala pod prsenku, keď som mala 2 roky. Mám na to svedkov, fakt? 2 roky? To kde si ju naťahovala na hlavu? Húrka, že ti huba neodpadne. No, Húrka, Balážiková, to nemyslíte vážne. Čo vás nič iné nezaujíma, len sex? Toľko krásy prírodnej je u nás. Áno, pozrite si, lesy, lúky, jaskyne, kvietky na lúkach. A tej zveri, čo je u nás. A viete, ktoré zviera najradšej sú loži? Čo? Nie. Šimpanz! Keď to na ňo príde, tak ten vydrží aj celý deň. Húrka, bol by si rád šimpanz, však? Ja si myslím, že stačí, nie? No. Tu nám rastie kriminalita vo veľkom, áno? A stále len samý sex. Ešte aj ten Riefenstahl dojde za mnou a pýta sa, načajniku, ako sa to robí, ten sex? Aha, a od Scarletky chcel, aby ho naučila, ako sa boskáva. Veď ho to aj učila. Videl som to. Si trapný. Videl som vás. Si trapný. Videl som. Si trapný. Videl. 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 Trapný. No už dosť, áno? Odnes. Áno, odnes. Už nechcem na našom oddelení, na našom pracovisku počuť slovo sex. Jasné? Trapný.